Tak astrobiologie je už tým spôsobom skúmanie skoro všetkého, lebo je to o tom, že ako vznikol život vo vesmíre, či existuje nejaký India, ale aj o tom, že či vlastne ako ľudia máme šancu sa dostať na iné planety a kolonizovať ich, či posunúť náš samotný život ďalej. Na tomto obrovskom spektre veci som vlastne zo všetkého trochu niečo vyskúšala aj sama. Aj som pozorovala tie exoplanety v observatóriu, keď pracovala som pre Londýnske observatórium, tam som sa tomu venovala. Venovala som sa aj tej astrochémii, biochémii, takýmto rôznym. Som aj z časti geologičko, to som vyštudovala na univerzite v Londýne. Takže aj tú časť, že napríklad hľadanie práve stop, že či to nejaké prostredie napríklad na Marse bolo niekedy vhodné pre život, že tam mohol nejaký vzniknúť. Ale nakoniec som sa špecializovala na študovanie extrémofilov, teda organizmov v extrémnych podmienkach a či by podobne extrémne organizmy mohli byť v iných prostrediach. Ale takisto sa to vlastne týka napríklad tzv. Planetary protection, teda ochrana planet. A tam ide o to, že teraz, keď sa pripravujú tie rôzne sondy, rovery, ktoré posielame na iné planety, tak nechceme kontaminovať tieto iné planety s našimi pozemskými mikrobami. Takže sa snažíme vyzistiť tieto rovery čím najviac. To, že som brala tie rôzne mikroby, ktoré sa nachádzajú v týchto čistých miestnostiach, kde sa pripravujú tie rovery, a snažila som sa ich vlastne zabiť. Tak som ich chuderky vystavala rôznym žiareniam, teplotám, nepríjemným podmienkám. A napriek tomu všetkému sme zistili, že by teoreticky takéto mikroby dokázali prežiť aj vlastne skoro celú cestu na Mars, pristať a možno aj tie marťanské podmienky. A vlastne vtedy som si uvedomila, že toto má asi najviac baviť táto časť toho výskumu. Asi v takých 7 rokoch som sa začala zaujímať o to, ako fungujú veci v prírode a konkrétne napríklad sopky ma strašne zaujímali. Som natrafila na knižku o výbuchu jednej sopky v Amerike, Mount St. Helens, a nejak ma to strašne fascinovalo, že ako to funguje a prečo sa to stalo a prečo tam nejakí chudáci ľudia popri tom zomreli. A od toho momentu som vedela, že chcem proste o tom vedieť viac, zisťovať. A takýmto spôsobom sa dostala vlastne ku knižkám o vesmíre. A zrazu, že my vlastne sme iba taká maličká planéta v obrovskom vesmíre a chcela som vedieť viac. Ale samozrejme, ako to býva, v tom veku je človek ešte, má takéto ambície a myslí si, že nič nie je nemožné. No a potom, kým už som do tých 15 rokov vyrásla, tak začne byť človek taký praktickejší a si hovorí, to je taký bláznivý sen, že to nehrozí, že by sa mi to mohlo podariť. Zároveň aj rodina, okolie, človeka skôr tlačí nejakú praktickú prácu si zobrať. A si hovorím, že ja nemôžem celý život žiť tak, že proste budem chodiť do práce, lebo zarábam z toho nejaké peniaze, ale ma to nebaví a svoj vášeň si nechám ako hobby. Radšej pôjdem tou riskantnejšou cestou, ktorá asi bude mať nejaké obety pred sebou, ale aspoň budem robiť niečo, čo ma naplňa, ma baví, ktoré budem chcieť robiť každý deň a snáď mi to aj niečo zarobí raz ideálne. A vtedy vlastne taký bol taký ten zlom u mňa, teda hovorím o tých 15 rokoch, som si tvrdo išla za svojimi snami, aj keď tie obety tam naozaj boli. Tak predstavte si, že máte teda 15 rokov a ja som vedela, že ak chcem tú astrobiológiu alebo vesmír nejakým spôsobom študovať, tak musím ísť do zahraničia. Ideálne Amerika alebo Británia, Veľká Británia, pretože možnosti takéhoto štúdia inde v Európe moc neexistovali a už duplomne na Slovensku. A tak som si začala privierávať pri ešte strednej škole. Potom, keď sa mi podarilo dostať do Londýna na tú univerzitu, vtedy bola štvrtá najlepšia na svete, UCL, tak vlastne som popri tom štúdiu mala niekedy až 3 práce, aby som si proste mohla odfinancovať. A niekedy ani to nestačilo, tak som začala písať charitám a som písala aj proste vyslovene, že stovky listov. Ale opäť znamenalo to, že som obetovala veľmi čas s kamarátmi, s hobby, čo som mala. Cieľom týchto vlastne misií je vlastne naozaj postupne pripravovať ľudstvo na to, aby sme raz mohli na skutočný Mars. Takže vlastne táto keby marťanská kolónia je vybudovaná uprostred púšte v Amerike, uprostred ničoho. Je to taká červená púšť v vysokých nadmorských výšinách, takže je tam celý čas pod nulou v zime. Takže je to taká studená červená púšť uprostred ničoho, takže z psychologického hľadiska sa človek cíti naozaj, keby bol na červenej planete. A zároveň tie budovy tej stanice, jedna je taký v tvare cylindra, dvojpodlažná, má iba 8 metrov v priemere, takže taká naozaj mini základňa pre posádku. A tam aj ten tvar a všetko za to, aby teoreticky by sa celá tá budova mohla dať na nejaký nosič, nejaké rakety a preniesť vlastne na Mars. Teraz už vieme, že by to asi fungovalo inak, ale také vlastne boli pôvodné aj plány NASA.
A vlastne tam ide o to, aby tá celá posádka dokázala prežiť tých v tom veľmi maličkom priestore. Príde tam s limitovaným množstvom jedla, vody a iných rôznych prostriedkov, čo potrebujeme na existenciu. Potom tam ďalšia budova je skleník, kde si môžeme pestovať nejakú našu čerstvú stravu a ešte observatórium pre robenie napríklad nejakého astronomického výskumu. A keď ideme von do terénu, si musíme dať skafander na seba, opäť tiež iba na niekoľko hodín, kým nám vystačí vlastne ten cirkulácia vzduchu vnútri. Výskum sa musí robiť s tými hrubými astronautskými rukavicami, takže to je veľmi náročné. Tam obmedzená viditeľnosť, lebo ten skafander naozaj človek vidí veľmi maličko. Keď chce niečo vidieť z boku, tak sa musí celý takto otočiť, čo samozrejme pri šoferovaní je veľmi náročné, lebo tam má ten svoj rover a zrazu nevie, či kolega je za ním, tak sa musí celý takto otočiť a môže to aj zle skončiť. Takže akože, ale v tom je to dobré, že môže sa naozaj simulovať všetky takéto drobnosti, ktoré by si človek možno neuvedomil bez toho, že to robí. No a potom samozrejme sa tam nesú tie rôzne vedecko-technické projekty, experimenty. Áno, to je takým môjim ďalekým snom, teda hlavne raz vôbec do toho vesmíru sa dostať, ideálne. A úplne najväčšou čerešničkou bolo sa raz na skutočný Mars dostať, ale tak som realista a viem, že je to veľmi náročné vôbec stať sa astronautom a momentálne napríklad Slovensko by sa ani teda Slováci by sa aj nemohli zapojiť do nejakej výzvy, keby teraz Európska vesmírna agentúra hľadala niekde astronautov, lebo ešte nie sme plnými členmi ESA. Takže momentálne nemám ako sa stať astronautkou a keby teoreticky som aj sa mohla niekde prihlásiť, tak to naozaj tam bude taká konkurencia, že budem musieť byť špičková, aby sa mi podarilo tam dostať, ale tak robím všetko, čo sa dá, tak dúfam, že sa mi to podarí.